Ako východňar som presvedčený o tom, že na východe máme mnoho špičkových študentov kyberbezpečnosti. To my tu máme vrodzeno už. To už je také dedičné. Preto do Košic už čoskoro zavíta spoločnosť Binary Confidence so súťažou Cyber Heroes a ich Kyber Arénou. Aj my na východe, tak pomocou Kyber Arény, dostaneme príležitosť stretnúť sa so špičkovými odborníkmi a vyskúšať si, aké je to brániť firmu pred kyberútokmi v reálnom čase a posunúť sa na nový level. Takéto školenia sú zvyčajne robené pre veľké firmy a sú dosť drahé. Cyber Heroes ale stojí presne 0,0,00. Jediné, čo musíš spraviť, je registrovať sa a vyriešiť kvalifikačné CTF úlohy. Tieto úlohy som sám úspešne dokončil minulý rok. Aj keď som sa pri niektorých úlohách cítil asi takto, Ja už nestačím. Skazi paru zoberem. rozšíril som si obzory a veľa sa naučil. V úlohách budeš napríklad vyšetrovať bezpečnostný incident a hľadať logy v kybane, prípadne luštiť šifry a steganografiu, analyzovať malware a veľa ďalšieho. Ak ti tieto pojmy nehovoria nič si z toho nerob. Pri riešení úloh som sám nemal skúsenosti s každou úlohou, no učil som sa za behu a úspešne sa mi podarilo dokončiť všetky CTFK. Tak čo, príjmaš výzvu? Ak áno, vidíme sa na finále, budem tam tiež. Čas na riešenie úloh nie je nekonečný, preto to neodkladaj na neskôr. Viac info nájdeš na stránke www.cyberheroesacademy.eu.